Zdravím všetkých chlopov tohto videa a najdôležitejšia otázka je, či sa oplatí kúpiť pitbike. Poďme sa v tom trošku pohrábať. Takže, dajme tomu, že ste dajaký typek z dediny a máte babetu, jazdíte na babete alebo že na bicykli a z ničoho nič ste sa takto rozhodli si kúpiť pitbike. A na to som tu ja a toto video, aby ste zistili, či je pre vás vhodný ten pitbike a či sa vlastne vôbec oplatí kúpiť. Takže môžeme začať. Takže, otázočka. Pre koho je pitbike? Odpoveď pre všetkých. Pre deti, pre dospelých, pre nízkych, pre vysokých. Sice pri celkom vyšších ľudí, ako je napríklad kolega, trošku to divne vyzerá, ale aj tak ťaha výborne, proste žiaden problém s výkonom nie je. Dokonca kolega si plánuje možno aj kúpiť pitbike, takže proste je výborný pre deti, je výborný pre dospelých, pre ženy, proste pre všetkých. Takže pred sebou vidíte pitbike Mini Rocket Super Pit 125. Bol kupovaný pred 2 rokmi na Bazoši za 700 €, čo nový, tuším vtedy stal na stránkach, stal tuším 790 €. Teraz sa celkom cena zvýšila na 860 €, teraz stojí. A začneme najprv z výhod, potom prejdeme pomaličky na nevýhody a potom na moje vlastné skúsenosti s činou, s pitbajkami. Takže prvá výhoda pitbajkov je tá, že pitbajky sú lacné a cenovo dostupné, dá sa povedať, že pre všetkých. Takže kebyže ste náhodou chudobný študent, tak pitbike je finančne pre vás dostupný. Môžete kľudne ísť niekde na brigádku a za pár mesiacov ho máte. Proste, ako som aj hovoril, ceny sa teraz pohybujú okolo tých 800 €, 900 € až do 1000. Je to celkom výborná cena na to, že Japonci sú oveľa na tom horšie, proste cenovo. Tam idú ceny 2000, keď tak poriadny stroj si chcete kúpiť, tak 2000, 2500, 3000 a kebyže chcete poriadny nový stroj, dáme tomu, že crossku alebo enduro, tak cena je aj 5000. Takže ďalšia výhoda pitbajkov, že sú tu lacné diely. Kebyže idete si maximálko sa roztrepete na tomto pitbajku, tá vás to veľa lacnejšie vyjde, než kebyže ste sa roztrepali na Japoncovi. Pre porovnanie dáme tomu, že reťaz čínska stojí tam 10-15 € a kebyže z AliExpressu, tak tuším aj 5 € vás to vyjde. A z Japonska napríklad dáme tomu, že DID, čo tu aj stojí DID, a do toho ešte dojdeme. A dáme tomu, že DID, reťaz 50 aj 100 € bude vás stať. Takže ďalšia výhoda, kebyže náhodou jazdíte na babete a ste sa rozhodli, že chcete prejsť na niečo ostrejšie, ale máte taký problém, že neviete so spojkou. A preto je tu pitbike, pretože je pre vás ideálny, aby sa naučiť so spojkou. Proste oveľa horšie by to bolo, kebyže sa učíte na dajakej takej motorke, tunak by kde sedisko bolo, a výkonne by tá motorka bola, že 50 kW. Ďalšia výhoda pitbajkov, že sú nižšie v porovnaní s enduro. Vidíte, že mám výšku 2,66 cm a cítim sa na ňom výborne, proste takto si sadnem a v kľude, ale keď seriózne, tak je proste výborné aj pre nižších, aj pre vyšších ľudí. Ďalšia výhoda pitbajkov je tá, že pitbajky majú primitívnu prevodovku. Na tomto pitbajku stojí už druhý motor, pretože prvý motor som rozdrbal, do toho sa ešte vrátime. Ale na minulom motore, na originálnom motore tohto pitbajku bola taká prevodovka, že mali ste neutrál a hore 1, 2, 3, 4.
Tunak je to ako na klasickom enduru, čiže jednotka dole, hore neutral a hore 2, 3, 4. Ale kebyže náhodou máte proste, že neutral a hore všetky rýchlosti, to je práve že pre vás, že plus, ja som to tak mal a oveľa rýchlejšie sa naučíte na tom jazdiť. A presne tento model to tak aj má, že keď nič nezmenili vo výrobe, tak tento pitbike tak aj má, že neutral a hore 1, 2, 3, 4. Ďalšia výhoda pitbikeov je tá, že pitbajky väčšinou nemajú viac ako 4 rýchlosti. Čiže ako na klasickom enduru, tu není 5. rýchlosť a 6. rýchlosť. To je tiež celkom dobré pre začiatočníkov, že iba 4 rýchlosti. Ďalšia výhoda pitbikeov je tá, že pitbajky sú, už som možno aj hovoril, že sú malé a že kebyže náhodou máte už rodinku, máte ženu, máte deti, tam možno 6 detí, tak môžete si kúpiť 6 pitbikeov a pre seba, pre ženu endura, napchať si ich do kufra, oktávky dajakej bielej takej, čierne disky a môžete ísť kľudne niekde na výletík, proste niekde, a buď, že nie do oktávky, ale takto, proste výjsť a proste sú malé, zmestí sa tento pitbike tuším do oktávky, ale môžeme skúsiť, aj natočiť o tom videjko. Čiže tak, kebyže máte náhodou už dieťa, rodinu, tak berte si pitbike, choďte si na dovolenku dajakú a jazdite. Ďalšia výhoda pitbikeov je tá, že pitbajky sú ekonomické ohľadom spotreby. Pre info, tento pitbike má nádrž objemom 4,5 litra a sú celkom ekonomické na tú spotrebu, ale ide o to, že aký máte štýl jazdy. Od toho sa aj rozvíja vlastne tá vaša spotreba. Takže kebyže náhodou ste chudobný študent, alebo že máte 5 motoriek, alebo že aj to, tak pitbike je pre vás ideálny ohľadom tej spotreby. Takže na 100 km tento pitbike žere, je to 125 a na 100 km žere cca 3 až 4 litre. Ale 140 zase žere 3,5 až 4,5 litra. A pre info, Babeta na 100 km žere 2 až 2,5 litra, Java 350 na 100 km žere 5 až 6 litrov, Yamaha DT 125 na 100 km žere 4 až 6 litra, Kawasaki KX 250F na 100 km žere 5 až 7 litrov, Traktor Class žere 10 až 25 litrov na hodinu. A potom tunak máme pitbike, čo žere na 100 km 3,4 litra. Ďalšia výhoda pitbikeov je tá, že pitbajky majú malú hmotnosť. Sú ľahké proste. Pitbajky, napríklad tento pitbike 125 váži približne 70 až 80 kg. A kebyže náhodou ste niekde v blate a potrebujete si zdvihnúť koleso alebo to nejak otočiť, tak easy sa to dá nadvihnúť. Ale doma to neskúšajte, pretože môžete spadnúť. No a teraz prechádzame pomaličky na nevýhody a moju vlastnú skúsenosť s týmto pitbikeom. Takže vrátime sa k tomu, že tunak stojí druhý motor, pretože prvý motor som rozdzigal. Stalo sa to tak, že som na maximálnej rýchlosti išiel a roztrhala sa mi reťaz, nakrutila sa na ozubené koliesko a vlastne dostal som aj taký šmík, ale som nezdrizgal z pitbajku, pretože kebyže aj spadnem na ňom, tak rovno tam by som ho spadol podľa mňa. No a vlastne keď sme rozoberali tento motor, tak až vtedy sme pochopili, že aké je to hovedo, že proste krútime šrubu a ona pukne, pretože je tenká, nekvalitná čínska. Potom pukne závit, proste z ničoho nič. A preto na to je celkom na také činy je potrebné mať momentový kľúč, aby nedošlo k tomu, že pukne šruba, pukne závit, pukne tento kryt. Sme to, pamätám, mali raz. Ďalšia taká nevýhoda pitbajkov je na hovno hľadanie dielov. Tak som sa aj odžubal, že 3 kolena mám doma na karburátor a 2 reťaze DID som musel kupovať, takže dôležité pri činách
je si merať dĺžku, dáme tomu, že kryt zapaľovania. Treba si namerať dĺžku, šírku, pri kolene je zas uhol, aby vám pekne tá reťaz pasovala, alebo to koleno pasovalo. Pretože niekto si povie, že každý motor je ten istý, ale zase nie je to úplne tak, pretože kostra motorky nie je tá istá na každom modele pitbajku. Preto je to dôležité si namerať. Zas výhoda Japoncov je tá, že Japonci sú slávni a motorky sú celkom slávne. A kebyže chcete nájsť napríklad tu kryt reťaze, kryt zapaľovania, tak si dáte napríklad na DT-čku, si dáte Yamaha DT125 kryt reťaze. A vám pekne vyjde na ten model, na tú motorku, ten kryt. Takže je to celkom výborná, celkom dobrá výhoda Japoncov. A so speedbikeom to tak nie je. Takže, možno som tu už aj hovoril, ale že nevýhoda, že sú lacné diely. Proste tá lacnota, aj tá kvalita za tú cenu niečo nám hovorí. Ako som aj hovoril, pre porovnanie japonská reťaz, napríklad DID, 50, 100 eur aj viac, čínska 10 eur, 15 eur. Preto je dôležité, som aj videl u youtuberov, že si nechávali pôvodnú čínsku reťaz iba na zábeh. Ale videl som aj, že ozubené koliesko tiež nechávali iba na zábeh, ale podľa mňa to už preháňa typek dajaký. Ale proste vám aj odporúčam si tú čínsku reťaz nechať iba na zábeh a po zábehu ju dať head, ju proste a kúpiť tam nejakú poriadnu, jak ja som to zrobil, reťaz DID. Ale kebyže náhodou nemáte peniaze na to, ale sa chcete voziť, hej, a že sa chcete voziť na čínske reťaze, tak je dôležité sa o ňu starať. Proste dodržiavajte poriadok a čistotu, ju zmasňujte, aby nehrdzavela vám, aby tá spojka, jak mne, sa neroztrepala. Takže ďalej. Taká nevýhoda, alebo dá sa povedať, že choroba pitbajkov je tá, to sa volá, že falošný neutrál. Proste tento motor to má, minulý motor to nemal. Falošný neutrál je proste, keď zaradíte si nejakú náhodnú rýchlosť, ale žiadna rýchlosť sa nezaradí, pretože medzi kolieskami v prevodovke je príliš veľká medzera, ktorú len tak neopravíte, musíte rozoberať prevodovku. Ale to ani neodporúčam sa do toho dajak hrabať a proste je to fakt choroba čin a je to aj veľký mínus. Tí, čo ma sledujú trochu dlhšie, a pozerajú všetky motovlogy s pitbajkom, tak vedia, že často nadávam na pitbike, že idem, zaradím si, dáme tomu, že trojku a žiadna rýchlosť sa nezaradí. Ale častejšie sa mi to robí, keď zo štyrky dávam na trojku, z trojky na dvojku. Jo, to je častejšie sa mi takto robí. Ináč píšte do komentárov, keď aj vy máte taký problém, že či nie som jediný taký výnimočný na tomto svete. Takže kľudne píšte do komentárov, všetky komentáre čítam. No a proste kúpil som tu rovno nový motor, robím zábeh, nedrbem sa s tým. Takže taká rada pre vás, že keď sa vám dá čo dodrbe v prevodovke, viete o tom, že to je prevodovka, alebo že niekde je ešte valec ani nie, ale kebyže zo spojkou niečo z prevodovke sa rozdrbalo vám, proste si rovno kúpte nový motor. Nedrbte sa s tým, jak som to robil ja s mojim bratom. Oveľa lacnejšie vás to vyjde, aj v hlave lacnejšie to vyjde, neumrú vám všetké mozgové bunky a budete oveľa múdrejší a nemusíte ani piť pri tom. No a taká rada ešte pre vás, že nekupujte staré, vytrtkané pitbajky. Proste na Bazoši, čo som sníval mať pitbike, tak som aj sledoval Bazoš, všetko proste, tie ceny na pitbajky a veľa som tam našiel vytrtkaných pitbajkov, proste, že za 300 eur, za 400 eur a aj za 500, že tam neviete koľko motohodín najazdených, nič o tom neviete, proste pitbike, jazdené polia, lúky, tam jazdené po asfaltke a že nič, žiadne enduro. Vidíte, že proste stojí tam 200, 300, 400 eur, možno aj 500, proste by som nad tým trošku porozmýšľal, že či sa vám to oplatí kúpiť, že motor má možno najazdených už 3 roky na ňom jazdili tak po poli, že hard enduro a bolo niekde v lese a proste si to kúpite, vám sa zadre, rozsype sa vám prevodovka, ešte sa vám niečo stane, takže to je také.
Vieš o tom, že teraz ľudia, čo predávajú na bazoši motorky, tak ťa teraz budú hejtovať. Nevadí. Nech nepredávajú somariny. Nech nepredávajú somariny. Takže vám odporúčam, taká rada odo mňa, kupovať nové motorky. Buď nové, buď že z bazošu, ale že fakt vidíte na tom, že je to nové a viete, koľko má najazdených motohodín, alebo že kilometrov, alebo že neviem, a viete proste, že sa o tú motorku starali a no a dajak tak. No, toto je záver. Je to môj subjektívny názor na tento pitbike, na činy, čiže neprikladajte si to blízko k srdcu a dúfam, že som vám pomohol s výberom motorky, že som vám niečo poradil. A keď áno, kľudne dajte like, tiež píšte svoj názor do komentárov. Aj keď pitbike má veľmi veľa minusov, aj tak každý si ho kúpi a budeme všetci spolu jazdiť.